Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa Manstacku. V tejto lekcii si povieme niečo o udalostiach. Udalosť je to, na čo dokáže program reagovať. Napríklad kliknutie myšov, zmena údajov vo vstupnom poli. K udalosti priraďujeme ovládač udalosti. To je funkcia, ktorá sa vyvolá, keď tá udalosť nastane. Otvoril som si Visual Studio Code. Som v súbore hlavička, JSX a teraz v tej hlavičke idem pridať vstupné pole. Pridám ho za link na YouTube sestry Strigy. Uložím. Spustím si webpack. A prejdem na localhost 3000. A mám toto vstupné pole. Nie je na správnom mieste, nevyzerá pekne. Pridám na stránku formulár striedou navbar form. Uložím to. Pozriem si, čo sa zmenilo. Vstupné pole sa už posunulo nižšie. To vstupné pole musím aj vložiť dovnútra. Pridám div. Striedou form skupina, ten input vložím dovnútra toho divu, pridám triedu aj tomu inputu a bude to trieda form control. Teraz to už vyzerá tak, ako som chcel. Mám tu vstupné pole, do ktorého môžem samozrejme písať. Malí bohovia. Teraz sa dostaneme k tým udalostiam. Tomu vstupnému polu pridáme atribút pri zmene. A pri zmene toho vstupného pola, keď tam niečo napíšeme, by sme mohli zavolať tú funkciu, ten ovládač udalosti. Normálne to býva do vozoviek, ale sme v Reakte, tak to bude v množinových zátvorkách. Napíšeme priamo tú funkciu, ktorá sa má vykonať, keď nastane tá udalosť, že sa zmení hodnota vo vstupnom poli. Použijeme šipkovú funkciu. A tie ovládače udalosti berú ako argument objekt udalosť. Ten objekt si môžeme nazvať ako chceme. Ja si ho nazvem udalosť. Častejšie nájdete anglický termín event. Takže čo sa stane, keď tá udalosť nastane? Tak najskôr si môžeme vytlačiť do konzoly hodnotu toho vstupného pola. A k tomu vstupnému polu sa dostaneme tak, že využijeme ten objekt udalosť. Ten objekt udalosť má vlastnosť cieľ. To určuje, kde tá udalosť nastala. V našom prípade tá udalosť nastane na tom prvku input. A target má vlastnosť hodnota. Tým sa dostaneme k hodnote toho vstupného pola a tú hodnotu vytlačíme do konzoly. Uložíme, obnovíme a dáme si zobraziť konzolu. Môžeme si dať zobraziť opäť to renderovanie, čiže nastavíme tú hodnotu paint flashing sestry Strigy
a vidíme sa to, čo napíšeme do vstupného pola, hneď objavuje aj v konzole. A tiež zaujímavé, že sa stále renderuje ten blikajúci kurzor. Vždy po stlačení písmena sa renderuje vstupné pole. Využijeme vedomosti o stave. Vieme, že stav má momentálne priradený ten hlavný prvok, hlavný komponent, plochozem. Vidíme, že tu má stav, ktorý obsahuje momentálne už 4 postavy. Na úvod sú tie postavy 3. Ako sa stav o 2 sekundy zmení, to zmení na 4. No a stav môže mať ľubovoľný komponent, ak je to triedny komponent, čiže komponent vytvorený pomocou klas. Existuje aj funkčný komponent, ten nemôže mať stav. Tým sa tieto dva druhy komponentov líšia. Keď chceme využívať stav, tak musíme zavolať konštruktor. Konštruktor je funkcia, ktorá sa automaticky volá pri vytváraní inštancie komponentu. Tam napíšeme, čo sa má robiť pri vytváraní tej inštancie. Vždy sa volá najskôr konštruktor nadradenej triedy. Je to trieda React Component. No a potom môžeme nastaviť náš stav. Nastavíme stavový objekt. No a využijeme to vyhľadávacie poličko, do ktorého budeme dávať termín, ktorý chceme vyhľadať. Tak dáme vlastnosť hľadám a na úvod bude hodnota vlastnosti hľadám prázdny reťazec. Musíme ten stav nejako meniť. Keď nastane tá udalosť, tak nebudeme vytláčať nič do konzoly, ale budeme meniť ten stav. Stav sa mení pomocou nastav stav. Stav je objekt a nastavíme tú vlastnosť hľadám na hodnotu toho vstupného polička. Takže udalosť, cieľ, hodnota. Uložíme. Obnovíme stránku a prejdeme na komponent hlavička. Vidíme, že ten stav hľadám je zatiaľ prázdny. Napíšeme text do vstupného polička a všímajme si, ako sa hneď ten stav mení. Malí bohovia. Môžeme využiť hodnotu toho stavu a niekde ju aj zobraziť. Tak za formou pridáme ešte span, ktorý bude mať triedu label a label info a hodnotou toho spanu bude hodnota stavu. Uložíme, obnovíme. Mám tam nejaké chyby. Nedajú sa renderovať objekty. A ja som dal tu renderovať objekt. Musím dať tú vlastnosť, ktorá nás zaujíma vlastnosť hľadám.
uložím, obnovím. A teraz, čo budem písať tu, dámy a páni. Tak to sa objavuje aj tu. Ešte trocha posuniem ten span na koniec toho riadku. Takže dám novú triedu posunúť doprava. Uložíme, obnovíme. Dámy a páni. A tu máme label, ktorý sa mení podľa toho, ako meníme hodnotu vo vstupnom poli. Môžeme nastaviť aj nejakú počiatočnú hodnotu. Dáme tam sestry strigy. A máme tu počiatočnú hodnotu. Ale ako náhle začneme písať, tak sa to premení. Môžeme nastaviť počiatočnú hodnotu aj vo vstupnom poli. Tak si nájdeme to input a pridáme ďalší atribút. Hodnota rovná sa hodnota stavu hľadám. Uložím, obnovím. A teraz sa hodnota stavu objavila aj v spane, aj v vstupnom poli. A sa to mení synchronizovanie. Predstavme si, že by sme dali tú udalosť pri zmene preč. Tak dám Command X, vystrihnem to. Zabudol som tu ešte jednu množinovú zátvorku. Obnovím. Objaví sa mi aj chyba. Varovanie, že teraz som nepridal k tomu inputu ovládač udalosti. No a dôsledkom toho bude to, že toto pole sa teraz nebude môcť dať meniť. Tlačam šipku, to vidíte podľa toho, že sa to poličko renderuje. Ale nič sa nedeje. Stlačam písmena. Týmto som urobil toto poličko určené iba na čítanie. Vrátim to späť do toho pôvodného stavu, aby som mohol to vstupné poličko aj meniť. A musím pridať späť tú množinovú zátvorku. Uložím a malo by to byť späť do pôvodného stavu. Môžem meniť teraz. Dámy a páni. Dámy a páni, končím túto lekciu, kde sme pracovali s udalosťami. Udalosť je to, na čo môže program reagovať. V našom príklade reagoval na zmenu údajov vo vstupnom poli.